Ahoj, my sme kapela Vyvetraj a práve pracujeme na svojom debutovom albume. A na to, aby sme ho dokončili, potrebujeme teba. Dnes sme spustili projekt na stránke HitHit, v ktorom môžeš rôznymi spôsobmi podporiť a urýchliť jeho vznik. Všetky potrebné informácie nájdeš, keď si klikneš tu dole pod nami. Ďakujeme.